Tomáška, čau Matuško, drahý. A toto, jak sa volá? Majka, do Soriso odčakal do mňa decko. A toto ide, žiadajú ruku. Ide sa vydať, ide s ňou ženiť. Majka, do Soriso do mňa čaká decko. On do mňa čaká a mňa ťa vidieť. A čaká, do mňa aj Tomášovia čaká decko. Všetkým naraz. A čo ste robili spolu? Toto sa robili na vecko. Toto bolo na vecko. Ona povedala, nehovor, sa mnou nejakou nehovor. Toto necháme pohodze. A ja ťa pozriem, Matuška, na svadbu, či ťa pozývam. No moja manželka za chvíľu bude Majka. Už čaká decka, kúkaj. Už ma chvíľu prísť. Majka, poď tu. Dada sa od teba manžel ruku. Zadaj od teba ruku, Majka, a tu si môj manželka, ja som manžel, ide sa zobrať za manželku. Nepasuje. Joj. No, zavolal mi Matuško teraz, ja poďte profujeme na telefóne, a čo?